Pandemická situácia v okrese a v meste Michalovce sa nezlepšuje. Do škôl nenastúpili ani maturanti, ani deti základných škôl. Michalovská nemocnica má dostatok vakcín aj zdravotníckeho materiálu. Očkuje zdravotníkov aj seniorov, dokonca aj z krajského mesta. Ukážeme vám, kde v Michalovciach zriadili ďalšie mobilné odberové miesta. Noviny Mistral však nie sú len o pandémii. Michalovská nemocnica Svet zdravia začala s očkovaním proti ochoreniu COVID-19 začiatkom roka. Aktuálne je už zaočkovaných bezmála 5000 ľudí. Výraznou skupinou zaočkovaných sú zdravotnícki pracovníci a ostatné oprávnené skupiny, teda starší občania a pracovníci kritickej infraštruktúry. V Michalovskom vakcinačnom centre na Duklianskej ulici za optimálnych podmienok očkujú v 5 ambulanciách naraz. Počas našej návštevy v stredu ráno bolo zaregistrovaných záujemcov neúrekom. Viacerí nami oslovení boli zdravotníci, ktorí už čakali na druhú dávku. Oslovení seniori nad 75 rokov mali jasno v tom, prečo sú tu. Chcela som sa dať zaočkovať. Nemáte pochybnosti? Nie, nemám. Ani sa neobávate? Ja ani sa neobávam. Akým spôsobom ste sa dostali na očkovanie práve do Michaloviec? Tak sme sa dostali, že môj zať cez internet sa objednal, pretože v Košiciach bolo všetko obsadené, zatvorené a jedine v Michalovciach alebo v Prešove. A v Prešove bolo menej miest ako tuna. Vnuk ma objednal cez internet, syn tu so mnou, v aute je tam a tak. Sama som sa bala ísť, lebo čo ja viem, čo bude, jaká reakcia potom, alebo čo. Čiže dnes idete na prvú dávku? Hej, na prvú. Registrácia na očkovanie prebieha prostredníctvom portálu www.korona.gov.sk. V prípade, že sa uvoľní miesto, tak do očkovacieho zoznamu je možné prihlásiť sa aj ako náhradník. Michalovská nemocnica očkuje vakcínami spoločnosti Pfizer-BioNTech. Podľa informácií Lukáša Pastýra, komunikátora pre marketing a komunikáciu, je nemocnica dostatočne zásobená špeciálnym zdravotníckym materiálom potrebným k očkovaniu, vrátane ihiel aj striekačiek. Okres Michalovce je podľa COVID-automatu aktuálne zaradený do 3. stupňa varovania, tzv. Bordovej farby. V tejto súvislosti platia viaceré nariadenia, predovšetkým zákaz vychádzania a povinnosť mať negatívny test nie starší ako 7 dní. Aj preto vznikajú nové mobilné odberové miesta. Do našej redakcie volajú diváci a žiadajú informácie o možnostiach otestovať sa, preto sme sa na niektoré, aj nové lokality, zašli pozrieť s kamerou. Od pondelka do piatka sa môžete už aj objednať na týchto miestach. Na Staničnej ulici, v bývalom hoteli Jalta a v areáli nemocnice Svet zdravia na Špitálskej. Bez objednania vo vybraných pracovných dňoch môžete prísť do regionálneho úradu verejného zdravotníctva na ulici Sama Chalúbku. Okrem piatku, vrátane víkendu, vás otestujú aj na ulici Duklianskej vedľa zásielkovne. Okrem nedele, bez objednania, funguje mobilné odberové miesto na Partizánskej ulici za Stráňanským mostom oproti Strednej priemyselnej škole technickej. Každý deň vrátane víkendu od 8. do 16.30 vás bez objednania vybavia aj v testovacom mieste na Obchodnej ulici oproti bývalému kinu Mier, respektíve súčasnej tržnici. Aktuálne je v Michalovciach 13 stálych odberových miest. Ich zoznam a prevádzkový čas vrátane možnosti objednania sa nájdete na našom Facebooku, v infotexte našej televízie, ale aj na stránke mesta Michalovce. Objednať sa môžete cez formulár stránky www.korona.gov. Výnimkou je odberové miesto na ulici Partizánskej číslo 23 v budove služieb mesta Michalovce, na ktoré sa objednáva cez osobitný formulár v prípade, že disponuje voľnými kapacitami pre prihlásenie. Vzhľadom na zhoršujúcu sa epidemiologickú situáciu vo februári v okrese Michalovce a zvlášť v meste Michalovce, primátor William Zahorčák zvolal v sobotu 6. februára mimoriadne zasadnutie krízového štábu mesta. Predmetom rokovania bolo práve odporúčanie regionálnej hygieničky doktorky Staškovej prehodnotiť obnovenie vyučovacieho procesu s nástupom detí do škôl.
súvislosti so zhoršujúcou sa epidemickou situáciou v meste Michalovce a na odporúčanie hlavnej hygieničky, riaditeľky regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Michalovciach, rozhodol krízový štáb mesta Michalovce o tom, že deti a žiaci prvého stupňa základných škôl a materských škôl nenastúpia 8. februára na vyučovanie tak, ako sa pôvodne plánovalo. Žiaci zostanú doma, predpokladáme až do 1. marca, kedy sa skončia aj jarné prázdniny. V meste fungujú iba prevádzky materských škôl a školských klubov detí pre rodičov z kritickej infraštruktúry a pre rodičov, ktorým povaha práce neumožňuje výkon práce z domu. Aj vy ste sa zobudili do takéhoto rána ako náš kameraman. Ukazuje sa, že v Košickom kraji bola situácia na cestách najhoršia práve v Michalovskom okrese. Správa ciest vyslala do terénu všetky svoje mechanizmy, viac ako 100 kusov. Stredisko v Michalovciach muselo z dôvodu hustého sneženia a nárazového vetra povolať aj pomoc externých sypačov. Podľa informácií hovorkyne Košického samosprávneho kraja Anny Tereskovej je v okrese Michalovce vyhlásený prvý situačný stupeň a mimoriadne podmienky. Najmä na otvorených úsekoch ciest sa tvoria snehové jazyky a záveje. Obmedzené sú viaceré hlavné cestné ťahy. Kritická situácia nastala z dôvodu, že do polnoci v okrese pršalo. Následne teploty klesli a začalo husto snežiť. No a vietor urobil svoje. Počas 24 hodín minuli krajskí cestári vyše 800 tón posypového materiálu a absolvovali takmer 260 výjazdov. Dávajte si na cestách pozor. Pandémia ovplyvnila azda všetko v našich životoch, nezastavila však rozvoj talentovaných detí. Základná umelecká škola na Štefánikovej ulici začala nový školský rok s riadnym vyučovaním v septembri prezenčnou formou. Vyše 1200 detí nastúpilo vo všetkých ročníkoch do hudobného, výtvarného, tanečného aj literárno-dramatického odboru. Od konca októbra však ich hodiny začali prebiehať dištančne cez rôzne aplikácie, hlavne Messenger, Skype, Zoom či WhatsApp, kde bolo možné uskutočniť videohovory individuálne či v skupinách. Vedenie školy sprístupnilo žiakom a učiteľom spoločnú aplikáciu Microsoft Teams, kde sa v tomto čase skoro celá škola takto vyučuje v úvodzovkách pod jednou strechou. Zároveň všetci majú prístup k zadaniam, učebným materiálom aj hodnoteniu žiakov na webovej stránke školy cez tradičný EduPage. Ukázalo sa, že žiaci majú prirodzenú vnútornú motiváciu a potrebu venovať sa umeniu a využívať mimoškolský čas zmysluplne. Máme február a výučba stále pokračuje bez osobných stretnutí. Relatívne individuálna práca vo výtvarnom odbore žiakom dostatočne umožnila rozvíjať umelecké cítenie, výtvarný prejav či improvizáciu. Deti sa zapojili do súťaže Bienále detskej výtvarnej tvorby, kde najviac porotu zaujali diela Dominiky Puchýrovej a Samuela Makšima. Hlavné ceny vo svojich kategóriách v súťaži Kto je mojím ochrancom získali Katarína Vargová a Sára Rychvalská. V Bienále animácie zvíťazila Nina Savková. Aj v tanečnom odbore prebieha skupinové vyučovanie cez aplikáciu Microsoft Teams. Pedagógovia sú so žiakmi v spojení vďaka videočetu cez Messenger, kde na online hodinách preberajú učivo podľa plánov a zadávajú úlohy na EduPage. Nahrávajú deťom videá s výkladom učiva a posielajú ich prostredníctvom aplikácie. Spätnou väzbou sú videá žiakov s naučenými tanečnými krokmi a variáciami. Do troch ročníkov na Štefánikovej ulici aj na alokovanom pracovisku školy vo Vinnom nastúpilo v jeseni do literárno-dramatického odboru takmer 60 detí. Tu sa vo väčšine predmetov učí v skupine a ukázalo sa, že zabráneniu straty osobného kontaktu so žiakmi pomôže len dôraz na kvalitné individuálne vyučovanie. To dáva priestor na prácu s literárnym textom pri prednese, dýchových a artikulačných cvičeniach a samostatnému slovnému prejavu. Teraz čaká u
lekára. Tu ju bolí, tam ju pichá, keď štartuje, kašle, kýcha. Vypočul ju milý doktor, pozrel volant, pozrel motor. Mlčky a bez otázok vymenil pár súčiastok. Už je zdravá stará kára, už sa svetom sem tam tára a každému vytrubuje, ako bolo u lekára. Krásnenka, ďakujem. Prezenčné vyučovanie zborového spevu v detskom speváckom zbore Pro muzika, súbore flauto cantabile, detskej ľudovej hudbe a speváckej skupine Čerkotky počas lockdownu tiež nie je možné. Združujú sa tu deti od 6 do 18 rokov. Nácvik novej skladby prebieha tak, že spevákom pedagóg rozošle noty a zvukový záznam, na základe čoho si naštudujú svoj hlas. Prebiehajú aj individuálne hodiny s individuálnymi spevákmi. Členovia speváckeho zboru Pro muzika sa okrem nacvičovania nových skladieb venujú aj nahrávaniu videí. V tomto roku si pripomíname nielen 777. výročie prvej písomnej zmienky o meste Michalovce, ale aj 100 rokov od doby, kedy mesto získalo stabilnú vojenskú posádku. Michalovce totiž o ňu bojovali celé 19. storočie až do roku 1918. V roku 1921 sa tu vybudovali kasárne a usídlil sa v nich 20. peší pluk, ktorému sa hovorilo Michalovský. O Michalovciach sa písalo ako o matke dvadsiatnikov. Vďaka vojenskej posádke sa začal aj veľký stavebný rozvoj. Postavili sa barákové kasárne, murované, tzv. Štefánikové, ktoré dodnes stoja pod hrádkom. V roku 1938 boli postavené ďalšie kasárne pre ženýny pluk, ktoré dnes stoja pri Sobraneckom moste na sídlisku Východ. Takisto postavili sa prvé bytovky v Michalovce. Dovtedy Michalovčania o bytovkách nevedeli nič, ale tým, že prišli vojaci a poté niekde bývať, najmä dôstojníci, lebo musto bývalo v kasárniach, tak postavili im vlastne prvé bytovky, ale aj prvé také, som povedal, ako viac rozsiahlé domčeky, hej, že to boli napríklad štvorbyty. Čiže vďaka armáde sa začal taký veľký stavebný rozvoj. Samozrejme, kde máte armádu, potrebujete aj cesty, hej, lebo tá armáda potrebuje nejakú techniku proste prevážať a tak. Čiže začali sa riešiť aj dlaždenie cest a ďalšie veci. Čiže tá armáda má vplyv na strašne, strašne veľa oblastí nášho života. K tomuto výročiu vzniká v týchto dňoch publikácia s názvom História Michaloviec 3 s podtitulom Armáda v rokoch 1919 až 1939. Jej spoluvydavateľmi budú priatelia Zemplína, nezisková organizácia, Mestské kultúrne stredisko a Zemplínske múzeum v spolupráci s mestom Michalovce. V knihe sa dozvieme, že armáda v minulosti organizovala napríklad majálesy, divadelné predstavenia či okázalé vojenské sprievody. Pôsobili tu významní dôstojníci, ktorí sa zapísali do dejín Slovenska aj Československa. Spomeniem, že napríklad veliteľ potom RAF v 311. bombardovacej perúte RAF v Anglicku napríklad začínal svoju vojenskú kariéru v 25. pluku v Michalovciach. Ale boli to aj mnohí ďalší, spomenal by som generála Kotíka, generála Sváteka a ďalších. Hovorí sa, že naša armáda nikdy nebojovala, ale 20. peší pluk bol príkladom opaku. Napríklad v 39.
keď začali vlastne vojska Horthyrovského Maďarska obsadzovať slovenské územie, tak práve boli to vojaci 21. pluku, ktorí sa im postavili na aktívny odpor. V Michalovciach pôsobil aj podplukovník a neskôr generál Emanuel Moravec, historikmi označovaný za najväčšieho zradcu českého národa. S tunajšou armádnou posádkou súviselo aj viacero šťastných či tragických osobných príbehov. Napríklad v roku 1919 tu zabil jedného českého vojaka, ktorý išiel smerom zo železničnej stanice a vojenský veliteľ Michalovec potom nariadil, že majú byť popravení 10 Michalovčania. Hej, našťastie z tých 10 sa podarilo tým, ktorí rokovali, vyrokovať, že bude popravený len jeden. Tí 10 losovali a los padol na jedného konkrétneho človeka, ktorý sa volal Deutsch, a ten bol vlastne v júni 1919 v Michalovciach popravený. Publikácia História Michaloviec 3 s podtitulom Armáda v rokoch 1919 až 1939 je písaná archívnym výskumom, čerpá z dobovej tlače aj zo súdobých diel. Vydaná bude v lete a odprezentovaná na oslavách 777. výročia prvej písomnej zmienky o meste Michalovce. Častokrát sa stáva, že sa neprofesionálny umelec vyrovná svojou tvorbou kvalite študovaného výtvarníka či remeselníka. Viacerí ľudia aj z nášho mesta tvoria zatiaľ výlučne pre vlastné potešenie či pre oči svojho blízkeho okolia. Takým je aj Juraj Németh, ktorému maľba a rezbárstvo robia radosť už niekoľko rokov. Tvorí od detstva, spomína na prvé maľované pohľadnice či nakreslené portréty. Zvažoval štúdium na umeleckej škole, no napokon sa rozhodol pre iný smer. Výtvarníctvo mu zostalo ako záľuba. Jednou z prvých prác bol papagáj kreslený suchým pastelom. Skoro bol prvý obraz môj pred 10 rokmi, ten akrylový. Je tam tak jak voda, stromy a medzi tým som skúsil aj olejomaľbu. To je flamengo tanečnica. Do tajov maľby Juraja uviedol maliar Ján Kolesár, ktorý ho učil základy, ako je napríklad práca s farbami a ich miešaním. Ďalším učiteľom mu bol výtvarník Milan Mesároš. Ten ho zase naučil maľovať vodu a stromy. Juraj sa inšpiruje priamo prírodou, ale aj z reprodukcií. Teraz ma chytilo také, že radšej zvieratá, lebo je tam viacej čo vyťahovať srsť, lebo človek, čím krajšiu srsť namaľuje, tým to zviera na obrázku je živšie. Hej. Ešte stále sa mám čo učiť, takže... Ale zo začiatku ma také držali menšie zatišia, alebo také krajinky ma inšpirovali potom ešte ruskí maliari. Ďalšou jeho záľubou je rezbárstvo. Tomuto remeslu sa Juraj naučil sám. Jeho prvým dielom bola drevená lavica s dvoma úložnými priestormi. Neskôr vyrobil stoličky rôznych rozmerov či drobnejšie predmety dennej potreby, napríklad drevené varešky. Jednu lavičku som takú vytvoril, čo pre jednu babku, čo vyberete operadlo preč, ju rozložíte a môžete na tom koberce čistiť. Že presne tá šírka na ten koberec, čo tkané koberce niekedy boli. Juraj Németh by rád v budúcnosti vystavil a ukázal verejnosti svoje nové výtvarné a rezbárske diela. Na ich tvorbe preto v súčasnosti usilovne pracuje. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Michalovciach v spolupráci s našou televíziou pripravila ďalšiu gurmánsku reláciu. Tentoraz s názvom Otvorme si šampanské s pingvínom. Už známa moderátorka, ktorou je zástupkyňa riaditeľa školy Martina Čižmárová, spolu s kolegyňou vyučujúcou gastronomické predmety Danielou Fajčákovou, nás zavedú do sveta šumivých vín. Scenár a režijný program navrhla ďalšia učiteľka Eva Tomková. Dozvieme sa, aký je rozdiel medzi sektom a šampanským. Naučíme sa, ako otvoriť šumivé víno klasickým spôsobom tak, aby sme nerušili okolie. A netradičné otváranie fľaše, tzv. Sabrážou, nám predvedie riaditeľ Strednej odbornej školy obchodu a služieb Miroslav Sivý osobne. Sledujte nás už dnes po športových správach. Aj vám chýba spoločnosť krásnych žien a vplyvných, vtipných mužov? Za normálnych okolností by sme práve teraz skončili iste bohatú plesovú sezónu. Nič však nie je ako bývalo a my si v teple domova už dlhé mesiace užívame iba ak pyžamové párty s najbližšími.
Možno práve preto vám príde vhod retro pohľad na jeden z mimoriadne vydarených plesov mesta Michalovce. V januári 2017 sme sa v Chemkostav aréne stretli s viacerými známymi osobnostiami zo Slovenska aj zahraničia, z oblasti politiky, kultúry, zahraničného obchodu či športu. Pripravili sme pre vás zostrih rozhovorov, ktoré vám veríme prinesú len pozitívne myšlienky. Na ples mesta 2017 vás pozývame v piatok, pondelok a v stredu vždy o 18. Tretie tohtoročné vydanie novín Michalovčan vychádza v piatok 5. februára. Dozviete sa v ňom, ako boli rozdelené dotačné financie z rozpočtu mesta, aj to, ako o ne môžete požiadať tento rok. O svojich novinkách informuje Michalovská nemocnica. Na jednom mieste máte zoznam miest, kde vás otestujú na COVID-19 počas týždňa aj cez víkend. O tvorbe maliarky Zemplína Ľudmile Lakomej-Krauzovej sa dočítate na štvrtej strane. Dozviete sa, kto bola Gita Fatranová a ako môžete využiť služby Zemplínskej knižnice Gorazda Zvonického. Mesto ponúka do nájmu voľný byt na ulici Obrancov mieru. O inováciách pre fanúšikov michalovského futbalu sa dozviete na športovej strane. Noviny Michalovčan môžete čítať aj prostredníctvom mestskej webovej stránky www.michalovce.sk.